Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o frameworku Laravel. V minulom dieli sme si ukázali, ako nainštalovať Laravel s využitím virtuálneho stroja. Použili sme Homestead, VirtualBox, Vagrant. V dnešnom dieli si ukážeme, ako nainštalovať Laravel s použitím Composera. Musíme mať splnené tieto podmienky a potom máme dve možnosti, ako to nainštalovať pomocou toho kompozera. Najskôr si môžeme nainštalovať inštalátor Laravelu a potom samotný Laravel, alebo môžeme hneď použiť príkaz kompozeru Vytvor projekt a potom môžeme použiť príkaz Artisan, príkaz remeselníka. Laravel má takéto expresívne názvy. Artisan je konkrétne názov pre command line interface, interface príkazového riadku. A tu si môžeme spustiť vývojársky server. Ten remeselník Artisan má strašne veľké využitie v Laraveli, ale až o tom až neskôr, tak otvorím si krvavý terminál a idem hneď v domovskom priečinku vytvoriť projekt. Laravel. A meno projektu Laravelko. Zatiaľ, čo sa to bude inštalovať, tak vám môžem povedať, čo je to vlastne virtuálny hosting. Tomu sa chcem v tejto lekcii venovať. Virtuálny hosting je spôsob hosťovania viacerých domén na jednom serveri. Ja chcem mať na mojom lokálnom počítači dve domény. PHPčko, keď napíšem do adresného riadku v prehľadači PHPčko, tak chcem, aby sa mi otvoril obsah adresára PHPčko, ktorý používam v sérii PHP a MySQL slovenský, a keď napíšem Laravelko, tak chcem, aby sa mi otvoril obsah adresára Laravelko, ktorý si práve vytváram. Takže chcem mať hosting založený na mene. To znamená, napríklad server bude prijímať požiadavky na dve domény. V mojom prípade to bude PHPčko a Laravelko. Skúsim to dať bez koncovky, že či to pôjde, iba PHPčko a Laravelko. A v tomto prípade musí ten server zistiť, že keď príde takáto požiadavka na túto adresu, tak odošle súbor z tohto adresára, a keď príde požiadavka na túto adresu, tak odošle HTML súbor z tohto adresára. Ja tam chcem mať PHPčko, Laravelko a príslušné adresáre. Tak ako to urobiť? O tom bude vlastne táto lekcia. Všetko je úspešne urobené. Presuniem sa do priečinku Laravelko a teraz môžem použiť toho remeselníka a server, čím si spustím vývojársky server na tejto adrese. Ak je iná adresa, iný port ako ten defaultný 80, tak ho tam treba napísať. Skúsim, čo by sa stalo, keby som tento port 8000 zmazal. Nechal tam len všetko bez toho portu. Tak vidíme, že sa to nedá pripojiť. Keby to bol defaultný port 80, tak ten port sa nemusí písať. Môžem ukončiť ten vývojársky server pomocou CTRL C. Teraz keď tam pôjdem aj na ten port 8000, tak to samozrejme nefunguje. Teraz to skúsim spustiť pomocou mampu. Dám naštartovať server, ale mamp mám nastavený na adresár PHPčko.
by sa to malo každú chvíľu spustiť. Moja webová stránka a vidíte tu ten emoji pre PHPčko. Adresa je iba localhost, pretože som zmenil to defaultné nastavenie v mampe. Keď si dám nastavenia a porty, tak ja som použil tento druhý riadok. Nastaviť porty na 80 a 3306 pre MySQL. Štandardné porty MAMP sú iné, ale ja používam tieto. To môžem to zrušiť, pretože som to nemenil. No, prvá možnosť, ako je, ako zobraziť ten levelko, by bola takáto. Nastavenia, webový server, a tu by som si zvolil Laravelko. Toto. Laravelko je prečinok public, to by bolo presnejšie, ale nechám to takto, aby ste videli, čo sa stane v tomto prípade. Teraz to môžem oddialiť. Moja webová stránka a mám tu prečinok public a tam je až vlastná Laravel aplikácia. Lenže ja to nechcem mať takto. Ja chcem, aby mi fungovalo aj PHPčko, aj Laravelko. Aby som mohol to napísať do adresného riadku PHPčko alebo Laravelko. To takto sa dá priradiť pomocou mampu iba jeden adresár. Vrátim to späť na to PHPčko. Takže PHPčko mám tu. Všetko sa automaticky reštartuje. No a ja idem zatiaľ do, alebo si ešte skontrolujem, naozaj je tu to, čo som chcel. Idem späť do terminála. No a teraz musím nájsť súbor, kde sa ukladajú parovania IP adresa, doména. To musím prejsť do koreňového adresára aplikácie. Tam si nájdem, nie, do aplikácie nie. Musím prejsť do najskôr domovského adresára, naspäť, teda tilda. A teraz musím prejsť do súkromných, tam nájdem etc. Možno, že to bude v koreňovom adresári, takže tú adresu musím zmeniť takto. Najskôr to lomitko. Lomitko znamená koreňový adresár. Je rozdiel medzi koreňovým adresárom a domovským. Domovským je pre konkrétneho užívateľa a koreňový, to lomitko na začiatku, je pre všetkých. Už som tam, dám si zobraziť súbory a zaujíma nás tento súbor hosts. Ten si môžem otvoriť v Visual Studio Code. A pridám tam pre localhost ďalšie možnosti. Takže môžem si to vlastne nakopírovať dvakrát. Tu vidíme, že pre jednu IP adresu mám viacero domén. Chcem mať doménu PHPčko a chcem mať doménu Laravelko. Skúsim to bez tých koncoviek, či to pôjde. Tu mám tú doménu Žilinský Yeti. A to som vytváral cez to YAML, Homestead YAML. Tak uložím to, potrebujem práva administrátora. Ak som dal správne heslo, dobre. No a teraz to môžeme vyskúšať, že čo sa stane, keby som teraz napísal Laravelko.
a ukazuje mi to PHPčko. Napíšem PHPčko. A stále mi tu ukazuje obsah toho súboru PHP. Tak ako to urobiť, aby ten server vedel, že pri danej domene nemá nahrávať stále to, čo mám nastavenie default, nie v tom mampe, ale aby to menil. Pri PHPčko by bolo toto, a keď napíšem Laravelko, aby tam bol Laravel. Tak idem späť do terminálu a teraz chcem ísť späť do domovského, tam sa cítim najlepšie. A opäť musím ísť do koreňového, teraz do tých aplikácií. V aplikáciách by mal byť mamp. V mampu by mal byť konfiguračný priečinok. A pozrieme si, čo je v tom konfiguračnom priečinku. Tam je Apache. Apache ma zaujíma. Prejdem tam. Dám si zobraziť, čo tu je. A zaujíma ma tento súbor. A je tu ešte aj priečinok extra, tak idem najskôr do toho priečinku extra. Dám si zobraziť, čo tam je. A tu mám virtuálny hosting. Tak otvorím ten súbor vo VS Code. A teraz prejdem tu. A tu mám konfiguráciu pre virtuálny hosting. Môžem to nakopírovať dvakrát. Budem potrebovať pre PHP a pre Laravel. Nechám si tu iba dokument root a serverové meno. Tak toto dám preč. Toto radšej zmazujem, bude to rýchlejšie, keď to potom nakopírujem. Takže dokument root. Tak musím si zistiť adresu najskôr pre to PHPčko. Tak môžem to urobiť tak, že idem do čo, do tohto, dám si UiPath, toto si dám zväčšiť a tu mám niekde PHPčko tu. Teraz si to môžem zmenšiť a môžem začať aj s Laravelkom. Musím si otvoriť takto a troška to zmenšiť, aby som tam mohol presúvať priečinok. To mi hneď vypíše adresu. Tak idem presunúť Laravelko a skopírujem túto adresu. Preto PHPčko to bude podobné. Takže tak toto dáme. Dokument root. To som na zlom mieste. Chcem zmeniť toto. Dobre. Tu chcem použiť Laravelko. Teraz to môžem ešte raz nakopírovať. Ja mám tu dvakrát to isté, aplikáciu mám host 2. Dobre, takže toto si skúsim nakopírovať. A teraz to zmením iba na PHPčko. A meno serveru PHPčko. Pri tomto by som mohol dať
ešte aj to public. Dobre, uložím to. Keď to pôjdem vyskúšať, tak zaujíma to, má to Laravelko. Tak stále ukazuje obsah súboru PHP, pretože Apache o tomto súbore nič nevie, pretože musím zmeniť ešte jednu vec. Musím ísť o priečinok vyššie. A tu keď si dám zobraziť súbory, potrebujem ešte pomeniť tento súbor. Takže otvorím ho vo VS Code. A tu by som mal niekde nájsť ten host. Tu. A táto mriežka hashtag znamená komentár. Takže musím to odkodovať, aby sa pripojil aj tento súbor. Uložím to. A idem to vyskúšať teraz. Tam obnoviť stránku. A stále to nefunguje. Skúsim reštartovať servery. Znova ich spustím. No a skúsim to Laravelka. A funguje to. Dosiahol som to, čo som chcel. Keď napíšem Laravelko, mám webovú stránku, ktorá zodpovedá tomu priečinku Laravelko. A keď napíšem PHP, tak by sa mala objaviť táto ruka. Prekvapujúco to všetko dobre dopadlo, takže sa môžem s vami rozlúčiť. Majte sa.